za tú najhlavnejšiu príčinu považujem nedostatočnú komunikáciu jednak tých riadiacich platobných orgánov navzájom medzi sebou, ale zároveň aj s miestnymi akčnými skupinami. Myslím si, že tak ako je program Líder o partnerstve v miestnych akčných skupinách, tak by mal byť aj na tej národnej úrovni, čiže medzi ministerstvom, pôdohospodárskou platobnou agentúrou a miestnymi akčnými skupinami. A potom je to podľa mňa totálna neodbornosť na riadiacich orgánoch, ktorú sme zo začiatku ospravedlňovali, že je to prvé programové obdobie, druhé, ale vidíme, že pri treťom v podstate sa všetky chyby opäť kopírujú a opakujú. Myslím si, že vyvíjame tej aktivity naozaj veľa, chodíme na rôzne rokovania, či sú to už na úrovni zamestnancov, vedúcich pracovníkov, snažíme sa robiť pozitívne výstupy, aj výstupy, ktoré kritizujú. Myslím si, že sme ešte stále veľmi slušní, že nezachádzame do takých vecí, že by sme vykydali vlečku hnoja pred ministerstvom, čiže by som očakávala proste, že si to všimne a bude rovnako ústretové v tom, že začne minimálne komunikovať a začne proste tie problémy riešiť a začne počúvať proste tých ľudí z regiónu. A keď to nezvláda samé, tak nech sa teda berie príklad z Českej republiky alebo proste nech posilní svoje kapacity od ľudí z regiónu, ktorí to robiť vedia. My v mnohom ako národná sieť miestnych akčných skupín suplujeme prácu ministerstva PPAčky a ich inštitúcií, ako sú napríklad Národná sieť rozvoja vidieka, ktoré sú platené zo štátnych peňazí 100 000 a my to nejako zliepame z pár eur. Čiže Líder na Slovensku prežil len vďaka maskám a ľuďom, ktorí sú proste v týchto maskách angažovaní, sú to patrioti, majú radi región, aj tú prácu, ktorú robia napriek tomu, aká je teda problematická. A naozaj sa veľmi obávam o to tretie programové obdobie, ale kvôli opäť krokom zo strany ministerstva a pôdohospodárskej platobnej agentúry, respektíve kvôli tej nečinnosti, keď my sa v roku 2024 dozvieme v podstate len rovnaké informácie, o ktorých sme sa bavili v 2021 roku. A o 2 roky sa stavím sa, že budeme počúvať, aký sme proste opäť neschopní, nedokážeme čerpať peniaze.